Je útorok 6. apríl, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić sa dnes v miestnej ambulancii Domu zdravia v dedinke Rudná Glava nechal zaočkovať proti koronavírusu a prijal čínsku vakcínu Sinopharm. Pri vstupe do ordinácie daroval doktorke kyticu kvetov. Po očkovaní ho doktorka vyzvala, aby prišiel aj o 3 týždne na revakcináciu a potom sa prezident porozprával s občanmi, zúčastnil sa aj schôdze s predstaviteľmi miestnej samosprávy Borského obvodu a tiež s podnikateľmi. Občania Srbska sa od dnes na očkovanie proti koronavírusu môžu prihlásiť aj prostredníctvom siete Viber na infoservise vlády Srbska. Je to úradný informačný vládny servis, ktorý vyvinuli spoločnosti Saga a Viber. Občania sa na tomto servise môžu nielen prihlásiť na očkovanie, ale môžu sa aj bližšie informovať o koronavíruse, čo ich zaujíma, môžu sledovať odporúčania a nariadenia a tiež je umožnené, aby kládli otázky súvisiace napríklad s očkovaním, testovaním, symptómami či dôležitými telefónnymi číslami. Ostaneme ešte pri koronavíruse. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 18 233 ľudí, z nich 4398 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 40 pacientov s touto diagnózou zomrelo. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň zaregistrovaných 45 novonakazených a momentálne je v našej obci až 860 aktívnych pacientov. Dôchodcovia od pondelka dostanú prvých 700 000 sľúbených balíčkov s vitamínami, ktoré im prídu priamo domov na adresu, povedal prezident Alexander Vučić a dodal, že je zabezpečených 1,7 milióna takýchto balíčkov. Spresnil, že vitamíny dostanú nielen dôchodcovia, ale aj zdravotníci, tehotné ženy a čerstvé mamičky. Nakoľko sú terajší osmaci v tomto momente pripravení na záverečné skúšky, tzv. Malú maturu, a na čom by ešte mali v najbližšom období popracovať, to ukážu výsledky skúšobnej malej matury, ktorá sa v piatok a sobotu bude konať v základných školách po celom Srbsku. Z ministerstva školstva vysvetlili, že žiaci budú podelení do malých skupín. V jednej skupine môže byť maximálne 15 žiakov a v školách sa musí dodržiavať hygiena a predpísané opatrenia. Na piatok 9. apríla o 13. hodine je naplánovaná skúška z matematiky, v sobotu o 9. následuje test zo srbského, respektíve materinského jazyka a rovnako v sobotu o 11.30 bude na žiakov čakať kombinovaný test z biológie, zemepisu, dejepisu, fyziky a chémie. Na každú skúšku je vyhradený čas 120 minút. Výsledky budú známe už budúci týždeň, pretože pri skúšobných testoch je dovolené, aby opravy testov robili samotné školy a oficiálne záverečné skúšky, ktorými žiak ukončí vzdelávanie na základnej škole, tie sa budú konať 23., 24. a 25. júna. Včera mnohí veriaci, aj evanjelici v Starej Pazove, oslavovali posledný a radostný deň Veľkej noci, Veľkonočný pondelok, ktorý sa spája najmä s tradíciou oblievačky. Pri tomto zvyku sa studenou vodou oblievajú najmä mladé, slobodné dievčatá, a to na znak krásy, zdravia a plodnosti. V každom kraji je iný zvyk, niekde sa oblieva aj vedrami, voňavkami, niekde dokonca je aj šibačka s prútenými korbáčmi a v Starej Pazove nesmie chýbať muzika a tzv. Oblievačky. Lievári chodia olievať dievčatá už po polnoci. Celú noc sme čakali oblievárov, lebo nám oblievári povedali, že prídu o 5, tak po 6 a prišli do kraja o 8. Ale my sme všetko mali schystané, aj koláče, aj všetko tak pekne bolo prichystané. Ako si sa cítila, keď si ich videla vo dverách? Pa, veľmi pekne, lebo prišli aj s muzikou, aj potom my sme boli tu Luka, a oni prišli pre nás, aj potom nás obliali, aj sme tancovali, potom sme mi povedali na Gzindu Tanuka, na vidia, čo sme im pripravili. Páčia sa mi tie naše pazovské tradície a volio by to zdržať naše Staré Pazove, aby mladší chlapci a dievčence videli, ako to volia, kedy robili naše mamike, dodovia. Takže chcem, aby to zostalo tu u nás. Celý príspevok z oblívačky si môžete pozrieť v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás.
V 23. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac bude hrať proti Červenej hviezde v Novom Sade, Sremac bude hosťovať v Nočajskom Salaši, Radničky na svojom teréne bude hrať proti Mladosti z Báčkeho Jarku a Jadran privíta hráčov z klubu Podrínie z Mačvanskej Mitrovice. Zápasy sa odohrajú zajtra o 16. hodine. V stredu polooblačno, no vo väčšej miere budú na oblohe oblaky, slnečné intervaly skôr v popoludnejších hodinách. Hodnoty na teplomery od minimálnej rannej -3 po maximálnu dennú +8 stupňov, teda pomerne bude chladno. Mierny studený vietor zafúka zo severozápadu. V ďalších dňoch očakávame vyjasnenie a mierne oteplenie. A na záver ešte meninové gratulácie. Dnes oslavuje Irena, zajtra Radhošť. Na dnes to už bolo z našej strany všetko. Príjemný zvyšok dňa. Zajtra sa prihlásime opäť.